Normálne sa chovaj. Teraz robíme video. Rozprávať, lebo je... Rozprávať niečo. Teraz povedz nás, odkiaľ si kráľová Eližbetka 5. Druhá, sorry. Druhá. Som z Liptovského Hradku. Čo sa pravíš na tvoju budúcnosť? Byť lekárkou. Lekárka, to je veľmi dobré. Aha, takže dúfame, že splní tvoj budúcnosť. A keď chceš spívať nás niečo teraz, princesná Rebeka. A nerob grimasy, lebo tam všetko vidno. No dobre, tak zaspievam. OK? Give me a favor. Tell me what you think about me. Tell me what I got to put here. Tell me what Bravo, sa nám páčilo. Aha. Budeš spívať tiež, Eližbetka? No. Bábka môže spívať nás niečo. Teraz Bábka, no. Dobre. Ja som babka, teďka mojich princezien, ale pochádzam zo Slovenska, z východného Slovenska, ktoré je typické svojim nárečím, svojou ľudovou tvorivosťou a folklórom, takže zaspievam niečo také originálne. Ej, takája divočka, ej, ani mi paru nie, ej, ani v tej myslave pre mne frajíra nie, ej, ani v tej myslave pre mne frajíra nie. Bravo, wow, to je babka. Bravo. Babka, to si pozrie celý svet. No, bude pozerať celý svet, no. A Lenka bude modelka, no. Aký modelka, čo chceš, modelky za šaty, alebo modelky za časopis, alebo ako modelky chceš byť? To je jedno, proste. Chcem zvládať šat, no asi skôr tie šaty. Tie šaty, niečo elegantné, hej? Aha, dobre. A ty si učila teraz, ako chodiť. Nás ukážeš, ako budeš chodiť? No, pomole prejdeš. Držanie tela a kroky. No poď, ukáž mi na svoj. Ladies and gentlemen, for you today, an exclusive Ms. Lenka Vosako of Slovakia showing us the latest dress. Go. No, perfectly. Wow. Salsa cheese. Perfect. And go. Yes. Woo, baby. Bravo. Bravo. No. Ďakujeme. Veľmi krásne. Zobrala. Aha, to je dobre. Right, takže teraz Sara. Lenka, a povieš niečo. Ktoré zvieratá budeš najlepšie? Ak budeš doktorka pre zvieraty? Počúvaj, čo sa pýta. Tu sám teraz rozprávaj. Na kon, alebo na pes, alebo... Keď budeš zverolekárka. Na pes, hej? Aj ona bude tiež? Neviem. A čo ešte? Mačky. Hej? A prečo zvieratia ne ľudia? Zvieratá sú pekné, aj oni potrebujú lekára. OK, ďakujeme. Počúvajú A mám ľudí. ich rada. Nevedia rozprávať. OK.